Matka, ja ťa cítim pod nohami. Pod nohami tvoje srdce bije s nami. Heja, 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 ho. Heja, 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 ho. Otec, ja ťa cítim v každom dychu. Otec, ja ťa cítim v každom dychu. V každom dychu cítim tvoju lásku skrytú. Heja, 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 hej. Heja, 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 hej. Heja, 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 hej. Heja, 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 hej. Juhu! Aho! Namaste! Som v tom istom lese medzi tými istými tromi stromami a využívam túto príležitosť ešte tohto napojenia, ktoré ešte pred pár hodinami som tu natáčala posolstvo na december a potom som sa bola trochu prejsť a znovu som tu s Tinou, lebo je tu tak dobre, ale už sa zmráka. A toto posolstvo je pre všetkých poslov svetla na december podľa vášho životného čísla plus archanielská karta z našich karát slnka v srdci z vedomia jednoty, karty vedomia jednoty. 52 kľúčov pre poslov svetla v čase planetárneho vzostupu. Tak, pred chvíľou som hovorila o 12-ke, o energiách tohto mesiaca a ešte by som doplnila, že 12-ka je archetyp zasvetenca. Je to symbol, ktorý znázorňuje ukotvenie v kozmickom vedomí. On visí hlavou dolu, ale je zakorenený v tom božskom vedomí. Nestojí na nohách v tých pozemských zákonoch, pevne ukotvený v zemi. Nie. On je pevne ukotvený v božských zákonoch, v kybalione, v kozmickom vedomí. A preto môže vidieť ten vyšší zmysel, môže vidieť a ponúknuť svetu iný uhol pohľadu. Vidieť ten skutočný zmysel, prečo všetko sa to deje. Pretože zmyslom všetkého, prečo duch koná, je, aby sme sa všetci opäť cez svoje skúsenosti od toho oddelenia navrátili k zjednoteniu, k jednote, k Bohu, k poznaniu. Ja som zdroj. Ja som vedomie kozmickej lásky a svetla. Takže toto je pre všetkých poslov svetla, pre všetkých, ktorí hľadajú, nachádzajú a žijú toto poznanie v sebe a pomáhajú iným cez svoj vlastný príbeh a tvorenie prebúdzať sa. Takže už vieme, ako si vypočítame svoje životné číslo, ktoré v sebe nesie našu misiu, naše poslanie, účel nášho života, to znamená úlohu, na čo si sem prišiel. Spočítame si to tým, že spočítame všetky číslice v našom dátume narodenia. To znamená... Dám seba. Takže 24.6.1968 mojim životným poslaním je 9 z 36. Čiže beriem tu 9 v tomto výklade. Tak. A poďme na to. Vy všetci, ktorí ste poslovia svetla, ktorí ste životné číslo jednotka. Narodili ste sa v deň, kedy vaše životné číslo, či už ste jednotka
z 19-ky, myslím, že aj z 10-ky sa dá, keď je niekto veľmi mladý. Keď ste jednotka z 10-ky, z 19-ky, z 28-ky, z 37-ky, vašim životným poslaním je byť tvorcom, vedomým tvorcom svojho života. Prišli ste sem, aby ste boli nesmierne tvoriví, iniciatívni, aby ste nachádzali nové cesty tam, kde dovtedy neboli. Vašou úlohou je jasne vedieť, formulovať zámer a stáť si za ním. Vašou úlohou nie je ani tak dokončovať do konca. Na to si nájdete ľudí. Vašou úlohou je vniesť to slnko, to svetlo do tých úrovní, kde dovtedy neboli. Začínať nové veci. V tento mesiac pripočítavam 12. 12 plus 1 je 13. Ste v mesiaci veľkej transformácie, vašej osobnej transformácie, smrť a znovuzrodenie. Je dôležité, aby niečo staré ste nechali za sebou a začali niečo nové. Určite je dôležité nájsť si vlastný systém, ktorý vám pomôže začať niečo nové. Vystúpiť z tých starých programov a vedieť si zároveň zorganizovať ten svoj čas, aby ten nový zámer, aby to nové dostalo väčší priestor vo vašom živote. Dávajte tento mesiac dôraz na vaše tela a na ozdravenie vašich tiel. Transformácia je to kľúčové slovo v tomto mesiaci. A v tom vám pomôže energia archaniela Uriela. Očista karmy. Znamená, že naozaj sa niečo staré ukončuje. Dá sa povedať, že ste tým pilotným vedomím. Je čas niečo nové začať. A oprieť sa o to. Aby to vaše nové tvorenie, ten nový tón, ktorý zaznie, vám pomáhal aj v tých ďalších krokoch. Požiadajte archaniela Uriela o očistu všetkých starých programov, ktoré už doslúžili. Tak, milované dvojky, poslovia svetla, či už ste energia 11-ky, 20-ky, 29-ky alebo 38-ky. Vy ste vtelení anieli. Vy ste skutočne tí, ktorí nesiete energiu srdca. To je vašou úlohou. Byť tým srdcom. Prijímať všetko s láskou. Aj to pozitívne, aj to negatívne. Aj čierne, aj biele. Byť tým napojením. Byť tým vteleným anielom. Ale zároveň vašou úlohou v živote je riadiť sa svojim srdcom a vedieť tiež povedať nie, keď to tak cítite. V tento mesiac 12 plus 2 je 14, 5. 14. V tento mesiac 14 je pravá miera, súlad. Pre vás je veľkou výzvou oslobodiť sa vnútorne od tlakov zvonka, nájsť si svoj vnútorný priestor ľahkosti, prúd ľahkosti. Nezaťažovať sa tým, čo sa deje, nerobiť si starosti, pretože to na vaše srdce a na vašu citlivú dušu robí naozaj veľký tlak. Nájdite si spôsob, ako si vytvoriť wellness. Wellness vo vašej duši. Neberte vážne príliš to, čo sa teraz deje.
Láska vašej duše vás povedie všade. Anjeli sú s vami. Môžete vnímať ich prítomnosť. Ste tak vzácni. A v tom vám bude pomáhať tento mesiac Archaniel Jofiel, svetelná rodina. Vaše srdce je pripravené, Archaniel Jofiel, svetelná rodina. Vaše srdiečko je pripravené cítiť prítomnosť svetelnej rodiny vo vašom živote. Privolajte si ich na pomoc, vašich anielov, archanielov, svetelných majstrov. Vaše vyššie ja, Boha v toľkých podobách, stvoriteľa, prúd svetla, akokoľvek to cítite. Ste milovaní. Nezabúdajte. Milované trojky. Vy všetci, ktorí ste životné číslo 12, 21, 30, 39, vašou úlohou a životným poslaním v tomto živote je majstrovstvo mysle, komunikácia, múdrosť ukotvená v slovách, pravda slova, smerovať vašu pozornosť tam, kde prúdi láska, uvoľňovať mentálne programy a otvoriť sa spojeniu s ľuďmi. Ste obrovským darom pre svet, pretože nachádzate nové formy komunikácie. A ste pre nás veľkým darom v tomto. Tento mesiac 12 a 3 je 15, 6. 15 je pozemská sila, ale zároveň diabol, ktorý v sebe nesie výzvu uvoľniť sa z očakávaní druhých a prijať veci také, aké sú. Prijať seba, prijať svoju vlastnú hodnotu. Otvoriť sa spájaniu, to je tá šestka. A zvládnuť predovšetkým energiu v spojeniach ľudí. Nechať každú dušu ísť vlastnou cestou a prijať rozhodnutia druhých ľudí také, aké sú. Rodina je tento mesiac pre vás zdrojom lásky. Ale je dôležité vyjadriť svoje pocity. Dať do slov to, čo cítite. A v tom vám bude pomáhať energia Archaniela Michaela. Odvaha. Tak, vidím, že to, alebo verím, že to vidíte čítať. Ale v skutočnosti je to tak jednoduché. Proste privolaj si fialovo-modrý prúd Archaniela Michaela, ktorý ti prepožičia svoj svetelný meč odvahy a rozhodnosti ísť za čistotou svojich myšlienok a prejaviť ich. Už sa stmieva. A som pri trojke. Takže štvorka. Vy všetci, ktorí ste životné číslo štvorka z 13-ky, 22-ky, 31-ky, 40-ky, ste predurčení, milí poslovia svetla, na to, aby ste priniesli praktické riešenie, aby ste boli tou praktickou pomocou pre všetkých, pre zem, aby ste preduchovnili hmotu. Vy viete, čo urobiť. Vy máte tú moc vo svojich rukách a úlohou je, aby ste ju múdro používali. Spojenie so zemou, spojenie s prírodou je pre vás tak dôležité. A disciplína a rozhodnosť, to je pre vás dôležité po celý život. A tento mesiac je 12 a 4 je 16, 7. Veľké zmeny. Takže podobne ako my všetci, celé ľudstvo, prechádzame veľkou zmenou v tomto mesiaci. 16. transformácia. Zmeny zvonka, veža.
pre vás je to znásobené. Očakávajte, respektíve príjmajte zmeny zvonka ako proces, ktorý vás vedie, aby ste sa otvorili zmenám vo svojom vnútri. Staňte sa zmenou, ktorou chcete vidieť vo svete. Je čas, aby ste sa rozhýbali. Je čas, aby ste urobili nejakú zmenu, pretože štvorka má rada také bezpečie a stabilitu a hlavne nech sa nič nedieje, nech je všetko tak, vieš, ako to mám v rukách. Ale toto bude iné. Otvorte sa zmenám a dôverujte životu. A vtedy ten váš systém vo vašom vnútri nebude skostnatený a založený na strachoch, ale naopak, bude založený na prúde života, na dôvere v život. Peťky. Všetci, ktorí ste životné číslo z Peťka. Maminka. Matúš. Vy ste umelci života. Milujete slobodu, milujete svoj vlastný prejav. Ľahkosť, voľnosť, ale aj vôľu. Máte nájsť tú pravú mieru. Vy nás vedete k tomu, aby cez váš vlastný život sme poznali a inšpirovali sa umením života, ľahkosťou a skutočnou takým dobrom, takou piesňou života, hudbou života. Tento mesiac 12 plus 5 je 17, 8. Bude toho na vás veľa. Máte radi svoj komfort, ale tento mesiac vám prinesie osmičku. Veľká sila, intenzita, tlak. Raz hore, raz dole. Veľa sa toho bude diať a máte nájsť ten stred. Oprite sa o kozmickú energiu vašich duchovných sprievodcov. To je tá 17. šťastná hviezda. Spojenie s kozmickým vedomím. Pomôže vám na vašej ceste. A nebojte sa, všetko dobre dopadne. Pretože pod tlakom sa tvorí diamant. Len nájdete si čas, aby ste pocítili rovnováhu. Ani moc, ani málo. A v tom vám bude pomáhať Archaniel. Archaniel Orifiel, nové videnie. Nech sa páči. Takže Archaniel Orifiel, on takto vo svojich dlaniach drží posvetný kríž rovnoramenný a v jeho strede je bytosť, srdce bytosti, jadro bytosti. Archaniel Orifiel ťa vedie, aby si našiel svoj pravý stred, rovnováhu. Ani moc, ani málo. A ešte, ja som zabudla na štvorky, na archanielské požehnanie pre vás, milované štvorky. Takže kto vám bude pomáhať? Aký je archanielský kľúč na vašej ceste? Majster! Archaniel Metatron. Majster, ktorého hľadáš, je v tvojom vnútri. Poznaj, že ty si majstrom života. Ty vieš, čo potrebuješ. Nečakaj na potvrdenie od druhých. Nájdi v sebe vnútorné bezpečie svojich rozhodnutí a zároveň istotu v príjmaní tých zmien, ktoré máte príjmať štvorky. Sme pri šeskách. Šestky. Milí poslovia svetla, ktorí ste si vybrali životné číslo šestka. Vašou úlohou v tomto živote je poznať, čo je láska. Stať sa tou láskou. A príjmať seba i každého človeka taký, aký je. Poznať, že láska je vo všetkom. Spájať ľudí. Umenie voľby. Umenie správnej voľby, ktorá vychádza zo srdca. Tento mesiac
12 a 6, 18, 9. Tak ako milujete spoločnosť, milujete ľudí, ste magnetom pre ľudí, tento mesiac je čas 18 ísť hlbšie do svojho vnútra. Jednať z hĺbky vášho ducha, vyjadrovať pravdu, radšej mlčať, ako hovoriť. A stíšiť sa, meditovať. Spojiť sa predovšetkým so svojim vnútrom. Čaká vás očista vašej akáši, ktorá je spojená s tým podvedomím. Archaniel. Sofia. Sofia je vedomie kozmickej lásky a svetla, je srdce, je stred všetkých archanielov, celého toho kola zverokruhu. 12 archetypov. V strede je Sofia. A vo vás sa rodí vedomie jednoty. To vedomie jednoty, to skutočné spojenie, ktoré hľadáte v tomto živote, je vo vašom vnútri. Nájdete ho tam. To je tá ozajstná láska, ktorá sa vo vás prebúdza. Sedmičky. Vašou úlohou je slúžiť, pomáhať a niesť zmenu. Byť nesebeckou službou a iniciovať zmeny okolo seba. Máte dar liečenia a pomoci. A v tomto mesiaci 12 a 7, 19. Budete veľmi tvoriví. Budete mať veľa, nepoviem práce, ale tvorivej činnosti. 19 je slnko. Rozžiarí sa slnko vo vašom vnútri a príde mnoho inšpirácií a nových ciest. Nasledujte ich. Vyskúšajte ich. Budete sa v tom cítiť veľmi dobre. Tento mesiac žiarite. A... vaša karta, sila slova. Danuška, pozdravujem ťa. Danuška práve má seminár, takže pozdravujem Danku. Sila slova, Archaniel Gabriel. Vnímajte, že vaše slovo je pre druhých bálzam a inšpiráciou. Osmičky. Milé osmičky, ste zdrojom sily. Prišli ste sem, aby ste zvládli intenzitu života, aby ste boli silní, ale naladili tú silu tak, aby pôsobila jemne, aby nebola agresívna a zároveň udusená, aby bola žiarivá, súcitná, tvorivá a mocná. Ste tou silou. A tento mesiac, 12 a 8 je 20, ste v energiách, kde tá sila má žiariť vo vašom srdci. Duchovné znovuzrodenie. Nesúď, neposudzuj, nesťažuj sa, nehodnoť. Len to všetko vnímaj z tvojho srdca. Nie je dôležité tento mesiac, aby ste zasahovali do deja. Modli sa. A vnímaj Boží zázrak vo všetkom. Tinkajte zima. A Archaniel Jofiel. Archaniel Jofiel je archaniel, ktorý je veľmi spojený s pradávnym Egyptom. Stojí na troch pyramidách v Gize. Z neho, tak som videla Archaniela Jofiela, ako stráži to napojenie tých posvetných pyramidálnych princípov a siete pyramidálnych systémov, najmä tú Gizu, v napojení na pás Orionu, na najbližšiu hviezdnu bránu. Prepojenie galaktickej rady, prepojenie multidimenzionality ducha, ktorý sprevádza Gáju týmto prebudením. Archaniel Jofiel vás vedie tento mesiac k aktivácii svetelných kódov zostupu. Niet k tomu, čo dodať. Len sa uvoľnite,
je celkom možné, že budete prechádzať mnohými transformačnými príznakmi aj vo svojom tele. To všetko je súčasť pôsobenia kozmickej energie, ktorá preniká cez všetky štruktúry tela, vyľaďuje dušu, očisťuje mysel, prebudza vedomie. Odovzdajte sa. Milé deviatky, drahé moje spriaznené dušičky, aj, prišli sme sem, aby sme v sebe, cez náš príbeh, objavili svetlo v sebe. Aby sme sa ním stali. Aby sme poznali tú našu hlbokú múdrosť, cez ktorú k nám duch sa prihovára a pripomína nám kozmické zákony, premietnuté vo všetkom. Je jedno, kde sme, čo robíme, čo tvoríme, ale našou úlohou je prebudiť túto múdrosť v sebe. Prebudiť to svetlo v sebe. Byť úprimný, autentický, vedomý a vložiť to do všetkého, čo tvoríme. Tak ako radi sme sami, pretože sme pustovníci, ale tento mesiac 12 plus 9 je 21. A to je vesmír. To je svet. Je čas, aby sme vyšli na svetlo sveta spôsobom, ktorý nás bude viesť duch. Aby sme cez komunikáciu, cez spev, cez rôzne formy tvorenia a zdieľania nechali cez nás prúdiť medzi ľudí to, čo prichádza. A zároveň, aby sme sa vedome napojili na svoj hviezdny domov, aby sme sa otvorili tomu. Duch nás povedie. Duch nám ukáže cestu. Aby sme boli verní tej ceste. A oddaní. Oddaní svojej ceste. Oddaní tomu, čo cítime. A? Aha, chápeš? Dôvera. Archaniel Chamuel. Rúžová energia. Jaj. Občas lietame, my deviatky. A život nás chce tu plne ukotvených na zemi. V láske, v dôvere, v spojení s ľuďmi, s blízkymi, so sebou. Dôveruj sebe. Dôveruj všetkému, čím prechádzaš. Dôvera je dar lásky. Dar prebudenej duše. Milovaní, sme tak blízko. A k tomuto poznaniu nás vedie táto doba. Všetci sme vzájomne spojení cez srdce. Pozdravujem vás, poslovia svetla. Pozdravujeme vás cez slnko v srdci. Je to vedomie, ktoré prestupuje našou dušou a všetko spája. Je to princíp vedomia jednoty. A tam sme všetci spojení. Katinka tu cíti nejaké zviera. Tak idem spievať ešte. Hey, amajo, anaheneyo. Hey, amajo. Wanaheneyo. Len v láske sme všetci spojení, len v láske sme duchu otvorení. Namaste. Buďte šťastní.